Niektoré vety sa zdajú byť nevinné, dokonca láskavé, ale keď ich povie narcista, zrazu sa cítiš malý, pochybujúci. Zmätok v hlave, ťažoba v hrudi, a to je zámer. Narcista neútočí pesťou, útočí slovom, presne miereným, opakovane. Dnes ti ukážem 7 vied, ktorými narcista rozkladá tvoje sebavedomie. A hlavne, ako reagovať, aby ťa opäť nedostal kam chce. Ak to zvládneš, budeš silnejší, pokojnejší a navyše nezničiteľný. Prvá veta. Myslel som, že si iný, iná. Preložené. Zlyhala si v mojej predstave o tebe. Teraz sa hanbi. Na prvé počutie to znie ako ľahké sklamanie. Možno jemná ľútosť. Ale pod povrchom sa skrýva mocná manipulačná technika. Táto veta je klasika pasívno-agresívnej komunikácie. Funguje ticho, ale presne. Nie je to priama kritika. Je to tichá výčitka a práve preto účinná. Neútočí otvorene, iba zasadí pochybnosť. Táto veta nevychádza z úprimného sklamania. Vychádza z potreby kontrolovať. Je to spôsob, ako v tebe zasadiť neistotu. Ako z teba opäť spraviť niekoho, kto sa chce zapáčiť. Ako by mala vyzerať tvoja reakcia? Možno som konečne začal byť sám sebou. Neprejavuj vinu. Ukáž vnútorný pokoj. Narcista stráca záujem o tých, ktorí sa neospravedlňujú za vlastnú podstatu. Predtým, ako prejdeme k ďalším bodom, nezabudni sa prihlásiť na odber a kliknúť na like. Druhá veta, to len ty to tak vnímaš. Preložené, tvoje pocity sú nesprávne. Problém je v tebe. Táto veta znie ako faktické konštatovanie. Pokojné, logické, možno až trpezlivé. Ale pod povrchom je to otrávená ihla. Presne nasmerovaná. V skutočnosti je to jeden z najnebezpečnejších nástrojov manipulátora. Nie preto, že by bol agresívny, ale preto, že je nenápadný. A preto, že útočí na to najzákladnejšie, čo máš. Tvoju schopnosť vnímať realitu. Keď ti niekto povie, to len ty to tak vnímaš, začínaš pochybovať. Možno si precitlivený. Možno si to zle pochopil. Možno si naozaj problém ty. A možno nie, ale v tej chvíli už nepozeráš von, pozeráš dovnútra. Hľadáš chybu v sebe a práve o to ide. Cieľom je vnútorne ťa rozložiť. Ako by mala vyzerať tvoja reakcia? Možno áno, a možno je to len tvoja výhovorka, aby si nemusel niesť zodpovednosť. V tejto chvíli nedefinuješ pravdu podľa jeho predstav. Neospravedlňuješ sa za to, čo cítiš. Nepríjmaš jeho rámec reality. Narcista potrebuje, aby si sa zrútil. Ty potrebuješ, aby si zostal stáť. A medzi týmito dvoma bodmi sa rozhoduje kto z koho. Tretia veta. Nikto iný by to s tebou nevydržal. Preložené. Si príliš náročný, alebo máš nejakú inú vadu. Mal by si byť vďačný, že ťa vôbec niekto chce. Toto je krutý úder pod pás. Narcista vytvára dojem, že je tvoj jediný záchranca a ty máš byť pokorný, slabý, závislý a dokonca aj vďačný. Cieľom je tvoja izolácia, zníženie sebahodnoty, strach z opustenia. Tento typ manipulácie je mimoriadne zákerný, pretože útočí na tvoju túžbu po spojení, po láske, po prijatí. Všetci chceme byť pre niekoho dôležití. Všetci chceme patriť. A narcista vie, že keď ti zoberie vieru v tvoju hodnotu, vytvorí v tebe závislosť. Ako by mala vyzerať tvoja reakcia, tak potom mám šťastie, že mám aj iné možnosti. Nič viac, žiadne vysvetlenia, žiadne obranné argumenty, žiadne snahy presviečať. Táto veta je tichá revolúcia. Jej sila spočíva v tom, že vracia realitu tam, kam patrí, do tvojich rúk. Narcista nechce, aby si mal iné možnosti. Chce byť tvoja jediná voľba. Chce byť tvoja posledná istota. Nedovoľ mu to. Štvrtá veta. Reaguješ prehnane. Preložené, tvoje emócie sú problém. Ty si problém. Ja som len objektívny. Táto veta nezaznie počas konštruktívnej debaty. Zaznie vtedy, keď niekto nechce čeliť dôsledkom svojho správania. A tak obráti pozornosť. Nie na obsah, ale na tvoju reakciu. Je to klasický únikový manéver. Namiesto toho, aby narcista niesol zodpovednosť za to, čo povedal alebo urobil, posunie ťa do defenzívy. Otočí celý problém tak, že zrazu nie je témou jeho správanie, ale tvoj tón hlasu, tvoje výrazy, tvoja intenzita. Zrazu nie je dôležité, čo sa stalo, ale ako na to reaguješ. A ty začneš sa brániť, ospravedlňovať, tlmiť sa. Zmätok v tebe rastie, pretože cítiš, že sa ťa niečo dotklo
Ale namiesto toho, aby sa hľadalo riešenie, je tvoja emocionálna reakcia vyhlásená za problém. Čo by si mal povedať? Možno reagujem silno, ale to neznamená, že sa mýlim. Emócia nerovná sa omyl. Nenechaj sa dotlačiť do pozície, kde sa hanbíš za to, že cítiš. 5. veta. S tebou sa nedá normálne hovoriť. Preložené. Ty si problém, pretože so mnou nesúhlasíš. Narcista nemá rád odpor, pretože jeho ego je krehké. Preto sa ťa snaží vykoľajiť a spochybniť. Túto vetu nepoužíva ako popis reality. Používajú ako nástroj, ako nálepku, a keď ti ju nalepí, má výhodu. Už sa nemusí zaoberať tým, čo hovoríš. Nemusí počúvať, nemusí premýšľať. Stačí len povedať, že problém je v tebe a tým je diskusia ukončená. Ako by mala vyzerať tvoja reakcia? So mnou sa hovoriť dá, ak dokážeš počúvať. Touto vetou mu vraciaš zodpovednosť. Nedovolíš mu položiť vinu na tvoje ramená. Dávaš najavo, že diskusia je možná, ale nie pod podmienkou tvojej podriadenosti. 6. veta. To si fakt tak citlivý? Preložené. Zraniteľnosť je slabosť. Hanbi sa za to, že cítiš. Týmto narcista útočí na tvoje jadro, tvoju ľudskosť. Chce, aby si sa uzavrel. Pretože zraniteľný človek, ktorý sa uzavrie, je ticho. A ticho je poslušnosť. Jeho cieľom je tvoja emočná paralýza. Citlivosť je jedna z najsilnejších, ale aj najzraniteľnejších črt človeka. A práve preto je pre narcistu ideálnym cieľom. Pretože ak ťa presvedčí, že cítiť je slabosť, začneš sa brániť nie jemu, ale sám sebe. Ako by mala vyzerať tvoja reakcia? Citlivosť nie je slabosť. Slabosť je vysmievať sa niekomu za to, že cíti. Ticho, pokoj, ale ostré ako skalpel. Citlivosť nie je slabosť. Je to signál, že tvoje zmysly ešte nie sú otupené, že tvoje vnútro reaguje, že tvoje hodnoty ešte dýchajú. 7. veta. Bezo mňa by si nič nedokázal. Preložené, tvoj úspech je môj, tvoja hodnota je závislá na mne, vrchol manipulácie. Narcista si privlastňuje tvoje schopnosti, tvoje víťazstvá a zároveň ti dáva pocit, že bez neho si nikto. Jeho cieľom je úplná kontrola. Ako by mala vyzerať tvoja reakcia? Zaujímavé, že hovoríš o mne a pritom ukazuješ len na seba. Sebavedomie nepotrebuje kričať, stačí sa postaviť a neutiecť. Nie každá manipulácia kričí. Niekedy prichádza potichu, v šepote, v dobrých úmysloch. Narcista nechce tvoj úpadok, chce tvoju závislosť a to je rozdiel. Čo ti pomôže? Sebapoznanie, sebakontrola, jasný postoj a schopnosť odísť, keď sa hra zmení na pascu. A ak potrebuješ jednu univerzálnu odpoveď, s ktorou si narcista neporadí, tu je to tvoj názor. Ak sa ti toto video páčilo, daj mu like a napíš mi do komentára, ako sa ti darí bojovať s narcistom v tvojom živote. Som stoický rebel. Vidíme sa na budúce. Možno, ak si ešte budeš pamätať, kto si.